tou impostorou? To mělo být nastavený. Kokos, ale je. Tak jdem na to. Do piče, zase nejsem impostor. Na základě této věty začínáš být podozřivý. Počkaj, ja som došiel tam, kde sa opravujú ja to brtiny. Ja som robil tasky, nejaké písmenka, čísla som deval. Hej, jasné, jasné. No ja som tam došiel a bol si tam len ty, Maťo a Milánko. A bol tam vlastne mŕtvý Paťo. No počkej, písmenka si delať nemohol, když si bol se mnou to v admine. No? Ja som tam prostrkoval kartu a pak som odešiel. Ne, to bude kúku, ja som to tam delal. Ja som to isto nebol, lebo ja som tam ešte len došiel a vy ste sa tam, ty si sa na neho strašne podozrivo nalepil. A ja hovorím do piče, ja chvíľu budem tak ďalej a potom som tam išiel a zrazu tam došiel Filo, to som videl, tak som normálne išiel som Filovi ak keby a potom zrazu len vidím už len, že mŕtve telo Blackrowa. A my len ne. Vedľa, takže kokot máš ne, ja som neprve. Smeje sa, je to on. On neumil hát, on neumil hát. Smeješ sa, takže si to. Hej. Pokud to nebudu ja, příští hru reportu, kde tam byl se mnou, ale kde tam byl, ale teď se mnou. Kámoško, ja som videl, jak si ho zakilil. Kuku to byl. No, ja som ťa bol, preto som ťa videl, že si ho zabil. Si však to je jasné. Je to kuku. Ne, čo? Milanko, čava, jasné, ja som to, ty kokos, keď som stál vedľa. Jasný, vole. Po jednoho a GG. Dobre, jeden mínus. Počkaj, už to píše, že bolo vlado impostor, alebo nie? Nie, nepíše. Ste riadni sráči. To ste na čakne vyjebali. Ja som jediný prežil. Nebudem sa k tomu ani vyjadrovať, ty kokos. A ja myslel, že to Ava Queen, to mňa tak naháňala. Ty si tak strašný klamár, ty kokos. A ty s ním žiješ. Zasú ty svetla a Maťo prišiel a říkám, Maťo, poď udáme tady hromádku. On ja som len došiel do elektriky a Ogi hovorí Maťovi, že tak jak to udeláme? A zrazu len drp, dostal som kudlu do hrbta. Ja som na to prišiel rýchlo preč, lebo by to bolo strašne suspicious a vedel som, že Ogi to vybaví. Ja som išiel zajebať druhého a zrazu len mailor na onom, ty kokot na kamerách bol, alebo ja zrazu len cak, cak, bum, bum, plesk a som mu dejebol oných nožík do